Chcete začať investovať, ale neviete ako? Neviete, či máte nakupovať ETF fondy alebo akcie? Dám vám jednu pomôcku, ktorá vám uľahčí vaše rozhodovanie. Na začiatku investujte čo najväčšie percento do ETF fondov a zvyšok môžete investovať do akcií. Keď som začínal ja, 90% môjho portfólia tvorili ETF fondy a zvyšok akcie. A čím som bol skúsenejší investor, tým som nakupoval viac akcií a tým pádom sa moje ETF portfólio percentuálne znižovalo. Na začiatku nechoďte all-in do nákupu akcií. Uvedomte si, že idete do boja na akciovom trhu proti skúseným investorom, ktorým ide len o jediné. A to má čo najväčší zisk, ktorý sa vám budú snažiť zobrať. Čo si myslíte? Kto bude mať väčšiu pravdepodobnosť poraziť akciový trh? Vy neskúsený začiatočník alebo skúsený investor. Neprepáčte začiatok, môže vás to stať veľmi veľa peňazí.